Sobotu 10. novembra ovládla Holíč sviatočná jarmočná atmosféra. Už po 28. raz sa tu otvorili pomyselné brány Martinského jarmoku. Centrum mesta sa ako každoročne v tomto období premenilo na jedno veľké trhovisko, zaplnené stánkami s najrôznejším tovarom a výrobkami. Nechýbali ľudoví remeselníci a predajcovia s výrobkami, ktoré návštevníkom pripomenuli blížiace sa vianočné sviatky. Na námestí mieru sa rozliehal spev i vôňa pečených domácich dolnozemských klobás, ktorými už tradične obohatili jarmočné podujatie priatelia z partnerských ložian. Tešíme sa, že môžeme aj prezentovať našu klobásu. Vidíte aj sami, že to chutí. Mám nádej, že aj naďalej budú také dobré tie partnerské vzťahy. A každým prídeme sem, ak budeme volaní. A za teraz sme ako partnerské mesto s Holíčom za každým prišli a taktiež aj my voláme Holíčanov k nám, keď máme my naše, tie mestské oslavy. K tej správnej nálade prispeli ľudovými pesničkami, tancom i ponukou jedál z receptúr starých Holíčaniek opäť členovia folklórneho súboru Valša. Spevom potešili aj hostia zo ženského zboru z Hroznovej Lhoty, ktorých poznajú z ich vystúpení i milovníci folklóru na slovenskej strane rieky Moravy. Prejme, ale nie ste poprvýkrát na Záhorí. Ne, na Záhorí ne, pretože nedávno sme byli v Radošovcích, predtým sme byli ve Skalici, v Koválovci, takže ono už je to ako takové vícekrát. Už fungujem 20 rokov, letos sme měli 20. výročí, takže ono už je to nejaká doba. No a sem tam s cymbalovou muziku, vlastně z Horňácka, nebo je to taková míchaná muzika. Ženský zbor z Hroznovej Lhoty už onedlho zavíta do Holíča znova. Spolu s folklórnym súborom Valša budú domácich zabávať na budúcoročných fašiangových oslavách. Organizátori jarmoku, mesto Holíč a spoločnosť SMM Holíč ponúkli návštevníkom aj najrôznejší sortiment občerstvenia. O ďalšie spríjemnenie celého jarmočného dňa sa postarala holíčská hudobná skupina Black and White. Tak ako minulý rok, aj tento rok nám praje počasie, z toho mám radosť. Mám radosť, že sa tu ľudia bavia, ešte mi nevyšiel čas, lebo som bol na tej sladkej sobote, na našej tabačiarni na zámku zahájiť, takže som zvedavý, jak sú trhovníci a trhovci, no, ale som rád, že zase prišli priatelia z Ložan, grillujú klobásky, už sa na ne robím chuť, no a predpokladám, že táto dnešná sobota, tak jak u mňa aj u ostatných, má ten svojský náboj, že zároveň volebná a ľudia si vyberú zase či už svojho primátora, alebo tých poslancov a som presvedčený, že aj to budúce zastupiteľstvo s novým primátorom bude vždy naklonené takýmto podujatiam a týmto tradíciám, ktoré tu máme. K obohateniu jarmočného podujatia prispela cukrárenskými výrobkami, ochutnávkou zabíjačkových špecialít či zverinového guláša jedna z holíčskych stredných odborných škôl. A keďže v Holíči boli aj hody, pre tých najmenších boli pripravené kolotoče a ďalšie zábavné atrakcie, vrátane ukážok sokoliarov.